I just let you walk away, just let you leave without a trace. When I stand here taking every breath with you, ooh, you're the only one who really knew me at all. How can you just walk away from me when all I can do is watch you leave? 'Cause we've shared the laughter and the pain, and even shed the tears. You're the only one who really knew me at all. Pekne pozdravujem. Prežívame jeseň, trošku taký čas nostalgický. Mali sme za sebou dva také sviatky, ako povýšenie Svätého Kríža, 7 bolestnú Pannu Máriu. Mohlo by sa nám zdať, že taká nostalgia, že smútok, ale kríž je znakom spásy. Panna Mária nezúfa pod krížom, je plná viery, žena nádeje. Taktiež v našej rodine Svätého Františka máme dneska sviatok Stygiem, alebo stigmatizácie Svätého Františka. Písal sa rok 1224. Svätý František na hore Laverna prostredníctvom Serafína má prebité ruky, nohy, bok. Je to zaujímavé, že František v tom období prežíva tiež nie najľahšie obdobie. Jeho bratia boli medzi sebou, nechcem povedať slovo rozhádaní, ale každý chcel nejak ináč interpretovať predpisy, čiže regulu. A keby Pán Ježiš mu dal týmto znakom Kristových rán znak: František, ideš správnou cestou. Možno, že, moji drahí, aj v našom živote môže byť taká situácia, že kríž, utrpenie, na jednej strane sa ho bojíme, ale je takým dôležitým medzníkom v našom živote a začneme pozerať úplne ináč na svoj život. Aj svätý Augustín musel padnúť úplne na dno, aby sa zbadal, aby našiel cestu späť. Sa podelím takou jednou vecou, lebo viete, častokrát hovoríme, že nedávno bol tiež svetorečený Carlo Acutis, mladý 15-ročný tínedžer, ktorý hovorí, že skrze Eucharistiu sa usvetil, alebo ako hovorí sám, je to diaľnica do neba. V mojej situácii to bolo také veľmi zvláštne, však už som nejaký ten rok kňazom, ale viete, vzťah k Eucharistii nie je úplne jednoduchou vecou. Slúžime svätú omšu každý deň, dotýkame sa toho Pána každý deň, ale obrovským nepriateľom nás všetkých kresťanov je rutinizmus. Opakované úkony nás zovšednievajú. A raz som mal takú situáciu, že prišiel som v podstate o také veľmi dôležité veci, ktoré som mal veľmi rád. Dokonca auto, na ktorom som dlhé roky jazdil, sa mi zadrel motor. A v takom smútku som povedal predstavenému, že chcem začať robiť adoráciu v našej farnosti. Taká možno, že pre niekoho nepodstatná vec, ale pomaličky sa človek učí, že Eucharistia je skutočne živý Ježiš, skutočne reálne prítomný. To nie je len nejaká naučená fráza z teologických kníh. Jednoducho musíme sami priznať to, že to je skutočne Boh s nami. A to, čo sa stalo počas pandemických dní, že sme trošku poľavili v prežívaní svätej omše, že už nám trošku vyprázdnilo kostol, je to taký znak, že máme sa vrátiť k nemu. Ten tínedžer Karlo, to je jasný dôkaz. Kto z nás v 15 rokoch by došiel do takej svetosti ako tento mladý človek? Ako sám hovorí, to ona ho premieňala, to ona mu zmenila srdce. Čiže ako svätý František skrze kríž doznal potvrdenie, možno, že aj ty, drahý brat, sestra, cez nejaké ťažké okolnosti ťa Boh chce presmerovať ako takú výhybku na železnici.
aby si našiel správnu cestu. Ja sa vyberám teraz opäť na seminár pôstu. František tiež sa postil 40 dní pred sviatkom svätého Michala. Možno, že aj ten pôst ti môže napomôcť. Nie zrovna o chlebe, o vode, ale on ti dovolí trošku srdce odpútať od prirodzených krásnych vecí. A netreba sa báť, sem tam aj trošku pôst, toľko hovoríme, že je vojna. Panna Mária hovorí, že pôstom modlitbou môžeme odvrátiť vojny. Pozývam vás takému sebezáporu. Sám Karlo Acutis sa nielen modlil, on konal skutky lásky, pomáhal. Mal topánky, ktoré zodral úplne. Jeho mamička v rozhovore hovorí, že mu nemali čo dať do toho skleného sarkofágu. Všetky topánky zodral, nechcel mať nič ideálne, pekné, chcel sa všetkým podeliť. Čiže aj odpútanosť od materiálnych vecí. Nech sa vám darí v tom postení a prežívaní ďalšieho vášho života. Ďakujem.